Čaute ľudia, to som Metro a ideme si hrať Fortnite, ale na mobile. Tak ideme na to. Dobre, tak už všetci ideme, ale ešte ja nechcem ísť. Už idem. Dobre, ja už idem. Musím sa dostať pri nejaký dom, lebo to je Fortnite, kámo, strieľačka, kámo, brutálna. Aj, tak to je problém. Tak rýchlo, tak si berem toto auto. Toto auto si berem. Aha, pozrite. Hneď pri ňom pristanem. Tak, idem do toho auta. Ne. Tak a ja otáčam. Počkaj, ja zarazím. To neviem. To ma nezaujíma. Idem niekam inám. Idem proste nahrávať nejaké potravy, ale zbranie. Tak. Dobre. Takže teraz vystúpim. Rýchlo. Oh my god. Koľko to má? 12. OK. Počkať. To je prečo obchod nakreslený na mape? No. Kam mám ísť, hej? Ja vôbec neviem, kam ísť. Nekusím. Toľko budeme nahrávať nejaké zbranie. Nahrávali iba jednu zatiaľ v tomto. Poď. Ale ja to nechcem zobrať, ja sa chcem dostať. Ako? Dobre. Skibid Lewandowski. Sneaky picky like. Teraz, prečo práve teraz húčal alarm? Som očul a mňa to nezaujíma. To zbraň. Ja ju nemôžem, tak počkaj, ja im dám, že ju nemôžem. Tohle. Ha, mám ju. Počkaj. Ale toto je zase dobrá. Práve. Ako toto? Áno. Ja to poznám, že podľa tohto, ktorá je lepšia. No, takže idem dole. Ale keď tu niekto je, tak odtiaľ vylezie. Dobre, nikto tu není. A idem. Idem. Ale neviem teraz kam. Kámo, niekde musím ísť, ale kam mám ísť, ľudia? Auto ma nebaví chodiť. Baví ma viacej pešo chodiť. Keď proste uvidím, tak proste... Aha, čo teraz som to povedal. Keď uvidím, tak môžem hneď páliť. Nie, to je pravda. A hneď aj dole. Dobre, ideme ďalej. Počkaj, tu je ďalší. Počkať. Nedám. Double kill som dal. Čo to? Dobre, som sa lákol, že po mne niekto páli. Čo to je? Áno. Yes! Sigma. Dobre, ale potrebujem. Ale zbraň potrebujem. Zbranie potrebujem aj. Dobre, a teraz
Musím hľadať nejakých ľudí, nejakých tu môžem zabiť. Kámo, reálne, sorry niekedy, že hovorím potichu, ale teraz proste to mám tak, že hovorím stále skoro potichu. Iba v škole hovorím nahlas. Neviem prečo to tak mám. Idem ďalej. A takto niekoho skúsim posekať. Kámo, keď ja som si myslel, že to je človek. Ale vidím, že padla iba krabica. A keby si toto niekto ponestrel, tak ja sa dám sem. A už ma niekto nezasťahne. A potom proste budem to robiť. Pum. Počkaj. No jasne. Kill. Quadra kill. No poď, no poď. No poď ty srát. Poď si dole. Nemáš na mňa. Ty vole! Unstoppable. Čo si myslíš? Si ma ty frajer? Tak nemieníš teda. Každý si o sebe myslí, že je frajer. Neviem prečo. Ja si napríklad o sebe nemyslím, že som frajer. Kámo, ale ja neviem ešte na koho ísť. Počujem alarm. Už sa to blíži ku mne, už musím ísť pre auto. Bežím. Teraz budem musieť jazdiť autom. Špatol. Už to bytím, ja už musím ísť. Bože môj. Čo sa stalo? Ale ja som neumrel. Ja som tam nemusel vyhrať. Tak nezajdem ďalšie kolo. Dobre, no tak teraz ideme zase. Poď sa byť, no poď. No hlavne. Kde je toto? To si budem počať. Ty vole, čo to je? Okej. Nejde. Tam musím ísť na tam, kde sú to teda nie. Ne. Dobre, ľudia. Už idem. Už som tu ale blízko, takže tam pekne rýchlo prebehnem. A dobrý deň, už som už doma. Si chceli pizzu, tak tu máte. Ale za zbranie. Ty vole, tak ty poď sem. No poď sem. Poď sem ti hovorím. Čo sa bojí? No tu si. No poď sem. No poď. Máš. Tak. A spravím toto, aby nenáhodou. Kebyže. No dobre. Tak to rozbijem rukami. To. Ja som namakaný, takže ja to rozbijem ľahko. A už horí. Už sa ani nedá ísť.
Ty vole, jak vybuchlo. No, už horí. Tie také strelné zbranie, tie sú proste neznášali. Všetko mám. Iba skáčem. Poď, zbraň. Ukáž si to ona. Nie, dobre. Ja tu to budem mať. Áno, je to ona. Okej. Ja si toto... Pozor. Tak. Tak, dám sa do rúk. A skúsim toto rozbiť. To sa nedá. Dobre. Mám, raz sa všetko beriem, dobrý deň. Chceli ste pizzu, áno. Dobre. Tak, a teraz si ma naučil Boba. Nie Boba, to som si vymyslel. A teraz parkour. OK. Dobre. Ja ma privolám. Dobre. Ja proste niekde chcem ísť. A to auto je teraz úplne na... Dá sa do neho boxovať. Teraz to auto je úplne na nič. OK, dobre. Idem niekam hore. Niekam bežne šprintujem hore. Mám rozbitý nos. A ruky mám, neviem kde. Počkať. Mne sa zdalo, po niekto strieľal. Nezdalo sa to iba mne. Že? No poď. Si dole. Čakáš odo mňa. Bezbokou, yes. Ako hodine zbiť bezbokou. Ty vole. Dobre, je to tu. Ja si brala zvyčajne iba takéto. A dá sa z toho strieľať. A už strieľanie to po mne. Dám otočku a idem tam. A dobre, vidím to už hej. Ty bacha. Budem dole prvý. To bolo tesné. Všetci to bolo. Kam, kto tu furt je? No poď. Si dovoluje. Dobre, no. A kam? Kam mám ísť? Skúsim skočiť. No tak to som zase skočil. Musím zdrhať. Idem zdrhať, ľudia. Tu je v mieste. Keby som ho tu sehnul. No mohol by to nevedieť.
Prečo toto nejde? Kámo. Teraz pôjde do toho. Teším sa, pozeraj, ako sa to restartuje. Ok, neviem prečo to je zóna. A tento fort nevolí, baví ma. Pekne. Rampage! Nerozbil mi? Nie. To stíham? Stíham? Zdravím. Ok, tak. Mŕtvy. Kamo, ne! Bum. To som tak nechcel. Zdravím. Skôr sa mi zdravnú čo najďalej. Toto auto ešte dneska koľko dlho pôjde. Ako keby auto, ale neviem čo to je. OK. OK. Idem. Dobre, počkaj, čo je nové? No poď, kde si? Kámo! Umri. Ne, oni ma zabili. Koľko... Nie, ja už nechcem ísť. Ja som 5. z 50. Dobre ľudia, tak na dnes by to mohlo byť všetko. Daj odber, nezabudni dať odber, like a čau.